Kážeme sériu na listy do siedmých zborov zo zjavení Jána. Zjavenie Jána je posledná kniha v Biblii, je to prorocká kniha, ktorú napísal apoštol Ján na ostrove Patmos, keď bol vo vyhnanstve za císara Domiciána. A je to prorocká kniha, ktorá, kde Ján hovorí o tom, ako opisuje Ježiša, ktorého videl v sláve, v prvej kapitole. Druhú a tretiu kapitolu nám hovorí o tom, o posolstve do siedmých zborov. A to nie je len posolstvo do tých siedmých zborov v prvom storočí, ale toto posolstvo platí pre círke, pokiaľ Pán Ježiš Kristus nepríde. Čiže platí aj pre nás. A od čtvrtej kapitoly ďalej je napísané o tom, čo sa bude diať potom. To znamená po vytrhnutí církvy. Círke bude vytrhnutá k Bohu do, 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 neba. Ježiš príde po svoju círke v oblaku, od 4. kapitoly ju nevidíme. A od 4. kapitoly do 19. môžeme vidieť všetko to, čo sa bude diať po vytrhnutí církvy. Vytrhnutie príde v čase, ktorý vie len Boh, keď sa naplnia všetky proroctva, keď sa naplní všetko, čo Boh naplánoval, Boh si zoberie svoj ľud, mŕtvy stanu z robu, ktorí boli veriaci a tí, ktorí budú veriaci v tom čase, budú premenení a budú uchvatení a pôjdeme hore. A od 4. kapitoly do 19. je opísané, čo sa bude diať potom po vytrhnutí cirkvi. Čiže dvakrát tri a pol roka, čo sa bude diať na tejto zemi. Ešte stále bude čas na uh, robiť pokánie, ale keď príde Antikristo, príde človek s celým systémom a mocou, uh, bude možno uveriť Ježiša Krista, bude sa kázať slovo, ale Množstvo ľudí zomrie pre evanelium, pretože príde obrovské prenasledovanie, obrovské súženie z celého tohto systému. Takže my sme pri listoch a dneš, dnešný deň budeme rozprávať o štvrtom zbore a uzavrieme druhú kapitolu knihy Zjavenie Jana a budeme rozprávať o zboru do Tiatír, keď Duch Svetý hovorí posolstvo do Tiatír a dnešnú tému sa nazvá Církev, ktorá odolá nepriateľovi. Viete, že máme nepriateľa? A tým nepriateľom je Satan a démoni, ktorí si používajú ľudí. Satan sa do církvy iným spôsobom nedostane len cez hriech. Cez telesných kresťanov iná možnosť, ako sa Satan dostane do círky, neexistuje. Len cez hriech ľudí. Cez telesných kresťanov sa dostane do círky. A my čelíme tomuto nepriateľovi. Nečelíme, nebojíme proti telu a krvi, ale bojíme proti mocnostiam, duchovným mocnostiam pekla. A budeme čítať o jednom zbore, ktorý čelil takémuto demonickému útoku cez falošné učenie. Za každým falošným učením stojí demonická mocnosť. Preto písmo hovorí, že máme skúmať duchov. Skúmať, rozsudzovať, skúmať. Čiže za falošným učením stojí demonická mocnosť, ktorá chce zviesť ľudí a oklamať ľudí. Čiže církev, ktorá odolá nepriateľovi. Anielovi církevného zboru Tiatirského napíš. Toto hovorí Syn Boží, ktorý má oči ohnivé ako plameň a ktorého nohy sú podobné mosadzi. Takto sa Ježiš predstavuje pre tento zbor. Poznám tvoje skutky. I lásku, i vieru, i službu, i tvoju trpezlivosť a tvoje posledné skutky sú hodnejšie než prvé. Ježiš vyzdvihuje všetko pozitívne a hovorí, že to, čo robíš posledne, je lepšie ako to, čo si robil na začiatku. Čiže vyzdvihuje tie, tie silné stránky. A hovorí, že ideš dobre a tie mnohé veci sú ešte lepšie ako na začiatku. Ale mám však proti tebe, že trpíš ženu Jezabel, ktorá hovorí o sebe, že je prorokyňa. Učí a zvádza mojich služobníkov. Zvádza tých, ktorí sú vo vedení, tých ľudí, ktorí majú určitú zodpovednosť v zbore, tých chce zviesť. Aby smilnili a jedli z mesa obetovaného modlám. Dal som jej čas kajať sa, ale nechce. Zo svojho smilstva. Hľa, vrhám ju na lôžko aj všetkých, čo cudzoložia s ňou do veľkého súženia, ak sa nebudú kajať z jej skutkov. Keď sa hovorí o cudzoložstve, ho, nehovorí sa len o fyzickom cudzoložstve, ale hovorí sa o duchovnom. To znamená úctievanie. V Starom zákone, keď vidíme, keď hovoril Boh, že ste cudzoložníci izraelskému národu, hovorí o tom, že úctievajú iných bohov. Hej. Čiže keď hovoríme o cudzoložstve, nehovoríme len o fyzickom, ale aj o duchovnom cudzoložstve a jej deti zahúbim. To znamená, že Jezabel má svoje deti. Má svojich učeníkov. Oni ju nasledujú, nenasledujú Ježiša, ale nasledujú Jezabel. A všetky církevné zbory, čo? Poznajú, že ja som ten, ktorý skúma vnútro a srdce a odplatím vám každému podľa vašich skutkov. Ale vám ostatným v tiatíre, tí ktorí sa nepridržajú tohto učenia, ktorí ako vrávia nepoznali hlbiny satanové, stále niečo nové, nové zjavenia, nové, nové videnia. Ej. Vám hovorím, nekladem na vás iné bremeno, len sa držte toho, čo máte, kým neprídem. Kto zvýťazí až do konca vytrvá v mojich skutkoch, k tomu dám moc nad národmi. To je jedno z veľké zasľúbenie, kde nevidíme v iných zboroch. Moc nad národmi a bude ich spravovať železným prútom a rozbie ich ako hlinené nádoby. Ako som i ja prijal od svojho otca a dám mu ranú hviezdu. Kto má uši, nech počuje, čo duch hovorí cirkevným zborom. Prečo Ježiš posiela tieto listy do zborov? Pretože mu na nich záleží. A chcem, aby sme si toto všimli a zachovali si to v srdci po tejto kázni. Opäť, Bohu záleží na tebe. Bohu záleží na nás, Bohu záleží na tomto církevnom zbore, Bohu záleží na každom církevnom zbore, ktorý vzýva mocné meno Ježiš. Na každom jednom. Bohu záleží. A mohol Ježiš nechať ísť svojou cestou tieto zbory? Mohol. Môže teba Ježiš nechať ísť svojou cestou? Môže. Ale to nerobí. Prečo? Pretože má záujem. Bohu záleží na tebe. Ty si milovaný, ty si cenný, ty si hodnotný do, tak, do takej miery, že Boh ochotne, keby si len ty sám bol na tejto zemi, tak Boh pošle svojho syna Ježiša kvôli tebe, alebo kvôli mne. Boh by to spravil. Čiže Boh dal to najcenejšie, čo mal, dal Ježiša a Ježiš nás zachránil z hriechu, vyslobodil a Ježišovi záleží na tom, ako žijeme, ako kráčame vo viere na tejto zemi. A preto posiela svoje listy, preto k nám hovorí. Hovorí, čo robíme dobre a hovorí to, čo nerobíme dobre a ako by sme to mali robiť. A my potrebujeme Boží pohľad na nás. Viete, ten ľudský pohľad často nie je správny, často je metúci, často je egoistické, subjektívny. My potrebujeme ten Boží pohľad na nás. Ako Bóg nás vidí, ako Bóg nás hodnotí, podľa čoho nás Boh hodnotí. Veľa z týchto zborov, telesní kresťania by považovali tie zbory, ktoré mali krásne budovy, krásne programy, že úžasné. Na druhej strane vidíme, že Duch Svety hovorí a prídeme k tým zborom, kedy hovorí, ale nemá žiadnu moc. Ja nie som v tom strede, je to len program. Čiže vidíme, že Boh, Ježiš má iné meritka na hodnotenie, iné posudzovanie ako my ľudia. A preto potrebujeme vedieť, ako Ježiš rozmýšľa, ako Ježiš hodnotí, čo si Ježiš číma, čo Ježiša zaujíma. Mňa, mňa, to zaujíma veľmi. Čo zaujíma Ježiša? Viete, keď zomrieme, nebude už nič napravať. Už nič, už sa nebude dať. A preto Ježiš je k nám veľmi dobrý a preto posiela svoje slovo. 404 veršov v celom liste zjavení Jana obsahuje viac ako 800 zmienok zo starého zákona. A aj tu máme zmienku zo starého zákona, O žene jezábel. zábel. Pamätáte si minulú kázeň z Pergamonu? Sme rozprávali o človeku, ktorý sa volal Balám. Učenie Balámov sa dostalo do zboru v Pergamone. A tu vidíme na ďalší odkaz zo Starého zákona, kedy Duch svety hovorí, ale máš tú ženu Jezábel. A my vieme, že je, je, žena Jezabel bola v Starom zákone. Bola, dojdeme k tomu, bola, bola kráľovnou, bola, bola ženou kráľa Achaba. Čiže my vieme, že to nebola táto žena. Ale to bol Duch, ktorý stal za touto ženou. Ktorý prišiel a sa vkradol do tohto zboru v Tiatel. To bol démon. To nebola táto žena, lebo kráľovná Jezabel zomrela už dávno predtým. A ani, ani táto žena a, a, a tá skupina ľudí, ktorá bola v tom zbore, nemali meno Jezabel. Je malo pravdepodobné, že by Židia dali meno svojej cere Jezabel. Hej. Ale tá žena a tá skupina ľudí dostala pomenovanie Jezabel. Prečo? To uvidíme ďalej. V každom jednom zbore sa Ježiš predstavuje jedným zo svojich popisov, ktoré má v prvej kapitole. A každý tento jeho popis charakterizuje daný zbor, jeho konkrétnu duchovnú situáciu, cez ktorú prechádza. Zbor Efeze, Duch Svety hovorí. A pán Ježiš, pán Ježiš sa predstavuje v tomto zbore ako ten, čo pevne drží vo svojej pravici sedem hviezd a chodí medzi siedmimi zlatými svietnikmi. To znamená, že Ježiš drží vo svojej vo svojej pravici aj zbory, ktoré sú problematické. On hovorí efeskému zboru, že stratil prvú lásku a nech robí pokáne a nech sa vráti k prvotným skutkom, lebo pohne ich svietnikom. Ježiš chce obecenstvo, nielen doktrínu. Svietnik, aby svietil, musí mať nádobku plnú oleja a olej je symbolom Ducha svätého. Ježiš svieti skrze církev, nie my, my nesvietime, a ak nemáme plnosť ducha, nemá čo svietiť. A preto církev stráca svoj zmysel. To bolo posolstvo do zboru v Efeze. A preto Ježiš hovorí, pohnem tvojim svietikom, strátiš schopnosť byť církvou. Budeš tam, ale nejaké spoločenstvo, iba ale nie církev. Ak nebudeš plný ducha, nebudeš závisí na svetom duchu, budeš robiť aktivity z tela. Budeš robiť nejakú charitu, budeš robiť nejakú činnosť, prospešnú činnosť pre mesto, pre okolie, ale nebudeš církvou. Rozumieme tomu? My môžeme strátiť tento oheň. Círke môže strátiť. A keď stráti oheň Svetého Ducha, tak stráti svoj význam. Zbor v Smirne, pán Ježiš sa predstavuje v tomto zbore, ja som prvý a posledný, ktorý bol mŕtvý a ožil. Bola to prenasledovaná církev. Smrť sa tiahne celým listom. Ježiš im nič nevyčíta. Je to jeden zo dvoch zborov, kedy Ježiš im nič nevyčíta. Ale hovorí, vytrvajte, nebojte sa, vytrvajte v tom, čo mu čelíte. Ja som s vami, dobehnite do konca. Ja vám dám sílu, nebojte sa, niektorí z vás zomrú. Ale nebojte sa. Ja som porazil smrť, aj keď somru, zomru, budú so mnou. A preto Paul hovorí, či budem žiť, či zomriem, ja som pripravený zomrieť. Budem s Kristom, ale Žiť je lepšie pre mňa, preto aby som zostal, aby som vám mohol pomôcť a slúžiť. Ale lepšie by mi bolo, keby som bol s Kristom. A zbor v, Pergam, v Pergame, pán Ježiš sa predstavuje pre tento zbor ako ten, ktorý má ostrý dvojsečný meč. Pán Ježiš hovorí do círky, ktorá robila kompromisy s Božím slovom nemusíš tak brať vážne Bože slovo. To nemusí len tak byť. To nebuď takýto fanatik. A Ježiš teraz posiela tento list do mesta Tiatýry, najmenšieho mesta zo siedmých miest, ale najdlhší list zo všetkých siedmých. Mesto Tiatira sa nachádzalo v Malej Ázii, v súčasnom Turecku. A Tiatira nebola významným ani veľkým mestom, ako ostatné menované mesta v knihe Zjavenia Jana. Ale mesto bolo dôležitým centrom podnikania a biznisu. A v meste bola veľmi, bola, bola, bolo veľa aktívnych obchodných spolkov. Združovali sa do cechov, do spolkov títo podnikatelia. A každý z nich mal svojho patrona, svoje božstvo, ktoré uctieval. A história nás učí, že bolo veľmi ťažké robiť biznis, ak niekto nepatril do nejakého spolku. A keď sa, stretol tento, keď sa stretli títo biznismeni a vedúci týchto spolkov, tak ich stretnutia pozostávali z pohanských zvykov a nemorálneho správania. A tak ľudia, ktorí uverili v Ježiša Krista, či to boli pohania alebo židia, tak bolo veľmi ťažké pre kresťanov žiť v tomto meste a podnikať. Lebo oni prestali robiť tieto sexuálne orgie, prestali uctievať tých šliakých bohov, oni to prestali robiť. A tým pádom boli vylúčení zo spoločnosti. V Tiatyre bol chrám zasvetený Bohu Apolovi, Bohu Slnka, ktorý, mal, ktorý, bol veľmi uctievaný. A hlavným médium chrámu bola žena. A ona hovorila za túto modlubu a prinášala inštrukcie. V skutkoch 16, 14, 15 máme spomenutú Lídiu, ktorá robila biznis s purpurovou látkou. A ona, Pavol sa s ňou stretol vo Filipis a ona uverila Ježiša Krista a ona pochádzala z mesta Tiatyre bola obchodnička s purpurovou látkou. Mesto bolo známe pre svoju výrobu vlneného tovaru a kráľovskej purpurovej farby. Tiatýra pochádza zo slova, ktoré znamená céra. Predtým sa volalo Semiramis. A Semiramis s ním rodom mali syna Tamuza. A toto trio bolo uctievané v babylonskej mytológii a všetky pohanské uctievania majú pôvod v tomto uctievaní. A preto sa tu Ježiš predstavuje titulom Syn Boží. Jediný krát v celej knihe zjavenia Jana. Syn Boží. Ježíš je tu pomenovaný Syn Boží. To znamená, že čo povedal Ježíš je pravda. Nie to, nie žena, nie to médium. Ja som pravda, hovorí Ježiš. Ja som najvyššia autorita. Ježíš začína tento list tak, aby zbor bol zameraný na neho. Ako by kresťania v tomto zbore stratili pohľad na Ježiša koho vlastne nasledujú. To nie je len o prichádzaní na bohoslužby, len o prečítaní si Biblii a pomodlení sa. Nie, to je o nasledovaní Ježiša celým srdcom, každý jeden deň. A Ježiš ja som pravda, ja som najvyšší autorita, ja som syn Boží. A ja mám oči ohnivé ako plameň. Ježiš ich dokonale vidí a vie o všetkom aj to, čo je pred ľuďmi skryté. Jeho oči prenikajú cez všetko. Veľa ľudí to nemá rado, že Ježiš ich vidí. Úplne taký, aký sme všade. Hm. Pred ním sa nikto neskrie. A hovorí, ja mám nohy podobné mosadzi. Alebo v zjavení Jána, 1.15 je napísané takisto, nohy podobné mosadzi, ako v rozžeravenej peci. A to znamená, že Ježiš je autoritou súdiť všetko. Ježiš prehlásil svoju moc a autoritu súdiť. A on prichádza ako sudca. On už nepríde ako uh, ten, ktorý príde zachrániť svet, on už príde ako sudca. A preto, keď Ján Apoštol ho zbadal, aký je a opísal ho v zjamení prvej kapitole, padol na svoju tvár na zem ako mŕtvy. Prečo? Pretože on poznal Ježiša ako milostivého, milosrdného, ako ten, ktorý odpúšťa hrieky, zmiloval sa nad hriešnikmi, uzdravuje, kresy mŕtvych. A on taký je. On je stále taký. Ale on ho zbadal aj z tej druhej stránky že Ježiš je ako sudca. A on príde súdiť. A Ježiš, keď príde, už nebude čas robiť pokanie. Ježiš už bude súdiť. Už nepríde ako ten, ktorý bude dávať možnosti, už príde, bude súdiť. Každý človek, ktorý raz zomie, potom príde v súd. Už nie je čas si dať život do poriadku. A tak Ježiš hovorí, vidím všetko pozitívne v tomto zbore. Vidím tvoje skutky, vidím tvoju lásku, vieru, službu, tvoju trpezlivosť i tvoje posledné skutky hojnejšie než prvé. Ježiš poznal všetko o nich. Vieš, že Ježiš vie všetko o tebe? Niekedy sme možno že smutní, že si ľudia nevšimnú veci, ktoré robíme pre nich. Alebo v cirkevnom zbore sme si niektorí ľudia nevšimnú. A chcem ti povedať, že Boh o tebe vie. Boh vie o tvojich skutkoch. Boh vie o tvojich modlitbách, Boh vie o tvojom zápase, Boh vie o všetkých tých dobrých veciach, ktoré robíš. Boh na to nezabudol. Ich námaha úsilie pre Ježiša bolo väčšie ako na začiatku ich viery. Práca, ktorá je vykonaná skrze vieru s dobrým motivom Božej lásky je práva a dobrá. Čiže rastí v láske, službe, viere a trpezlivosti. Keď porovnáme Efes a Tiatíru, Môžeme nájsť iba jeden rozdiel. V Efeze mali nedostatok prvej lásky a v Tiatire Ježiš ich karhal pre ich nebiblické učenie. A v Tiatire hovorí Ježiš, že ak nebudú robiť pokáne, že ich zahubí. Je jasné, že Ježiš kladie veľký dôraz na správnu doktrínu v cirkvi, ktorá je základom našej viery a našho života. Čiže Ježiš hovorí, napriek tomu všetkému, čo je v tomto zbore dobré, máš problém. A tak hovorí, mám však proti tebe, že trpíš. Slovo trpieť znamená, povoluješ, nechávaš, toleruješ. Zavriem oči, nechám. tak. Neriešim problém. Problém je, neriešim ho. Radšej, aby nebol, nebol, nebola vojna. Hej. Ty to nechávaš tam. Máš strach? Chceš, aby bolo veľa ľudí na bohoslužbách? Nevšímaš si problémy? akýkoľvek tam je motív, čokoľvek tam je, Duch Svetý hovorí, ale to nie je dobre. To nie je dobre. Ty to tam trpíš. To znamená, povoluješ tomu, a to hovorí pastorovi zboru, hej? píše do pastorovi zboru, povoluješ, nechávaš, toleruješ. Tolerovať znamená dovoliť niekomu konať, ako chce, ako si praje. A pri každom takomto spôsobe jednania, nesprávnom, ak nie je človek konfrontovaný, je stále posilňovaný v tom zlom a sa stane z mnohých ľudí, monštra sa stanú zborov, ktorý prináša absolútne deštrukciu. A Duch Svety hovorí, že ho to trápi, že sa toto povoluje v tomto zbore. Mňa to trápi. Preto Duch Svety hovorí a napomína tento zbor. Napomína pastora v tomto zbore. Že trpíš ženu Jezábel, ktorá hovorí o sebe, že je prorokyňa. Dávajte dobrý pozor. Ježiš nehovorí, že ona bola ale že ona samu seba prehlásila za prorokyňu. Čiže ide o samozvanú pozíciu. Ona nebola ustanovená, ona nebola rozpoznaná, ale sama o sebe tvrdila táto osoba, že je povolaná. Tento demonický duch nenávidí spravodlivé autority, stále hľada sa im vyhnúť. A hovorí ďalej, učí, to znamená, ju toleruješ, nielenže že ju toleruješ, ale dávaš priestor, aby učila a zvádzala mojich služobníkov, aby smilnili a jedli sme sa obetovaného modlám. Dal som jej čas kajať sa. Čiže Duch Svetý vie o tejto osobe, o tejto skupine ľudí. Vie. A dal som čas, pretože to je milosť od Boha. Boh stále chce, ak robíme zlé veci, by sme sa kajali. A kajať sa znamená, že si uvedomím, že robím niečo zlé, vyznam to pred Bohom a zmením svoje myslenie. Ja to prestanem robiť. Toto je pokáne, nie že ja to budem robiť. Pokánie znamená zmena myslenia, zmena postoja. Ja viem o nej, ja jej dávam čas robiť pokánie. Ale sa tývry, ale ona nechce. A hľa, a vrhám ju na lôžku aj všetkých, čo sú zložia z ňou. To znamená všetkých tých, ktorí ju nasledujú toto falošné účenie demonické, Tieto skutky. A do veľkého súženia, ak sa nebudú kájať s jej skutkom a jej deti, a jej deti zahubím. A všetky cirkevné zbory poznajú, že ja som ten, ktorý skúma vnútro a srdce a odplatím vám každému podľa vašich skutkov. V Pergamone nebiblické učenie pravdepodobne priniesli ľudia zo zvoru, do zboru zvonka. V Tiatíre sa vyučovalo nebiblické učenie priamo v zbore. Išlo to znuka zo zboru. Preto Apoštol Pavol hovorí, že postanu spomedzi vás, ľudia, ktorí budú hovoriť prevratené veci. Jeden z, z veľmi zákerných útokov diabolských je znútra. Keď ľudia... Ako sa to deje? No, takže nechodíme v Svetom Duchu. Začneme robiť kompromisy s riekom. A kompromisy s riekom nabúrajú náš duchovný život, takže začneme príjmať rôzne ospravedlnenia. No, to nie je hriech. To nevadí. <hým> a príjmeme falošné učenie, falošné doktríny, za ktorými nestojí nech stojí Svetý duch, ale demonické sily. Ale začína to hriechom, kompromismi. Rozumiete? Tak to prišlo aj tam. Sa povolovalo hriechu a s týmto hriechom sa nič nerobilo. Až sa to dostalo do takých obludných rozmerov, že Duch Svetý Karha napomína, robte niečo s tým. Ak nie, tak ja budem jednať potom. V zjavení 2 a 1. kráľov 19 sú postavy, zo so starého zákona menom Jezabel a potom postava z nového zákona menom Jezabel. Ale za obidvoma týmito postavami bol demonický duch. Hoci na týchto miestach išlo o reálnych ľudí. Obidve tieto osoby žili uprostred Božieho ľudu. Žena, ktorá bola v zbore v meste Tiatýra, kde Duch Svety adresuje tento list, má pomenovanie Jezabel. Toto nebolo jej meno, ale dostala to pomenovanie poľa Jezabel v Starom zákone, kráľovnej Izraela, cere sidonského kráľa Edbala. Jej mužom bol izraelský kráľ Achab. Prečo dostala žena v zbore v Tiatíre pomenovanie Jezabel? Prečo ju Duch Svätý prirovnáva Jezabel kráľovi zo Starého zákona? Prečo, prečo ju neprirovnal k inej osobe? Musíme sa pozrieť späť do Starého zákona. Dve veci. Na základe toho, prečo bola táto žena a skupina ľudí okolo nej pomenovaná Jezabel. Na základe jednania, správania, postojov, ktoré charakterizovali kráľovnú Jezabel. Prvá vec. Poďme do prvej knihy kráľov 21.16. Ako sa správala, ako jednala kráľovná Jezabel. Čo ju charakterizovalo? Po týchto udalostiach sa stalo toto. Jezrelský nábot mal vinicu v Jezreli vedľa paláca samarijského kráľa Achaba. Achab navrhoval nábotovi, prepuz mi svoju vinicu. Hodila by sa mi na zeleninovú záhradu. Už nevedel z rozkoše, čo robiť, tak potreboval zeleninovú záhradu. Lebo sa nachádza hneď pri mojom dome vymením ti ju za lepšiu, alebo ak by si radšej chcel, vyplatím ti jej kupnú cenu v hotovosti. Nábod však povedal Achabovi, chráň ma, hospodin, aby som ti prepustil dedičstvo po svojich ococh. Achab prišiel domov mrzutý a podraždený pre odpoveď, ktorú mu dal jezrelský nábod. Keď povedal dedičstvo po svojich ococh, ti neprepustím. Ľahol si na lôžko, odvrátil tvár a neprijal jedlo. To je kráľ. Správanie na úrovni 5-ročného dieťaťa. To je izraelský kráľ. Tu prišla k nemu jeho žena, Jezabel, a spýtala sa, čo sa stalo, že si mrzutý a nič neješ? Môj zlatý, čo ti je? Odvetil jej, ale mal som rozhovor s izraelským nábotom, navrhol som mu, prepuzmi svoju vinicu za peniaze, alebo ak sa ti páči, vymením ti ju za inú. On sa však vyjadril, svoju vinicu ti neprepusti. Jeho žena Jezabel mu povedala, dala mu radu teraz. Nad Izraelom vládneš predsa ty. To znamená, rob čo chceš, si kráľ. Že sú zákony, to neplatí pre teba. Si kráľ, máš najvyššiu autoritu. Vstaň, najed sa a buď dobre mysle. A keď toto nešlo, keď zbadala jeho reakciu, že to nešlo, tak hovorí, ja sama ti ju dám. Keď ty si slabý, keď ty si bojko, keď ty sa nevieš postaviť, aj, pro, aj keď je to proti zákonom, proti predpisom, pretože pred, zákon hovoril, že budú dediť jeho deti, on sa dodržať zákon, na bod, tak hovorí, ja sama ti ju dám. Ja ti dám vinicu jezrovského nábota. Potom napísala v mene listy, zapečťali ich jeho pečaťou a poslali ich starším a šľachticom, čo bývali s nábotom v jeho meste. V listok napísala, vyhláste post. Hm. A nábota poslate do čela ľudu. Postate proti nemu dvoch podliakov, Tí nech dosvedčia, že sa rúhal Bohu i kráľovi. Potom ho vyvete kameňujte, kým nezomrie. A chcem povedať, že nezomre len on, ale zabila jeho deti, aby nebolo dedičstvo možné. Muži jeho mesta, starší šľachtici, ktorí bývali s ním v tom meste, vykonali, ako im nariadila Jezabel. Ako, bola, ako bolo napísané v listo, ktoré im poslala. Vyhlásili post a nábota posadili na čelo ľudu. Na to prišli tí dvaja podliaci a zastali oproti nemu. Verejne svedčili proti nábotovi, že sa rúhal Bohu i kráľovi. Potom ho vyviedli za mesto a kameňovali ho, kým nezomrel. Jezábel odkázali, nábot bol ukameňovaný a zomrel. Keď sa Jezábel dozvedela, že bol nábot ukameňovaný a zomrel, povedala Achabovi, vstaň, zaber vinicu nábota, ktorú ti nechcel dať za peniaze, lebo nábot už nežije, je mŕtvy. Len čo sa Achab dopočul, že nábod je mŕtvý, vstal, odišiel do vinice jezraelského nábota a zabrali ju. Stačí vám to správanie, Jezabel? Stačí? Aké sú jej črty? Čo, čo je jej jednanie? Aká je jej charakteristika? Ochotná zabiť človeka pre svoj cieľ. To je tento duch Jezabel. Ochotný zničiť ľudí, zničiť zbory, zničiť Božie dielo pre dosiahnutie svojho cieľa. Nábod bol zbožný človek. To bol zbožný človek. Ja keď som si to čítal, pred nejakým časom som bol veľmi smutný. Hovorím, Bože, prečo si toto spravil? Ty si dopustil, aby spravodlivý človek zomrel. S jeho deťmi. Aby nebolo dediča. Viete, Boh dopustí smrť martírov. Ale nikdy sa Bože dielo nezastaví. Prenásledovanie cirkvi nikdy nezastavilo Bože dielo. Ale kompromisy s hriechom zastavili Bože dielo. Kompromisy. Hej. Bola, církev smírne bola prenasledovaná, Duch svätý nič nevyčíta. Im nezastavilo prenasledovanie, keď ľudia boli zabíjani kvôli Božiemu slovu. Ale zastavilo církev kompromisy s hriechom a zúčením. Toto zastavilo církev. On nechcel, nábod, nechcel predať kráľovu, kráľovi vinicu, lebo chcel dodržať zákon, podľa ktorého mala vinica prejsť na jeho deti. A pozrieme sa na tú achabovú chamtivosť, bezohľadnosť, bezočivosť. Predaj mi svoju vinicu, lebo chcem si z nej spraviť zeleninovú záhradu. <laughs> Máte plodnú, nádhernú vinicu, dedičstvo po rodičoch. On príde, lebo chce zeleninovú záhradu. A práve tu, na tomto mieste, neinde. Lebo je kráľ, tak si myslí, že môže všetko a môže porušiť aj zákon. A keď to nedostal, tak prišiel domov urazený, zamračený, nič nejedol, ale, ale ležal urazený na posteli. Dospelý kráľ, vodca izraelského národa. A Jezabel hovorí, jaka veci kráľ Izraela, to znamená, že mu radila, že veď môže všetko, si král, zneuži svoju moc, zneuži svoju pozíciu, zneuži svoju autoritu, to nevadí. Ak to neurobiš ty, tak Jezabel mu povedala, ty nemáš dosť odvahy to urobiť, tak to urobím ja sama. A duch Jezabel sa stavia proti Božej vôli, proti Božiemu poriadku nerespektuje Bože štruktúry, nerespektuje Bože systémy, narúša chod Božeho poriadku, naboráva Bože štruktúry a systémy v zboroch, v církvi, kde kade je. Pre ňo neplatí žiaden poriadok, žiaden systém, žiadne pravidla. A v skutočnosti jej vôľa sa stala jej Bohom. To je typické pre ľudí, ktorí sú ovládaní týmto duchom. Moja vola, ja a mne to je jedno, čo bude po mne, mne to je jedno, čo spravím, mne to je jedno, čo zničím, ja chcem dosiahnuť svoje. Aj za cenu, že ľudí pozabijam. Bez ohľadu na následky. Žiadna cena nie je príliš vysoká, žiaden život nie je tak vzácný, ako ak to stojí v ceste pre agendu Jezabel. Tento duch Jezabel, nehovorím o osobe, hovorím o duchu tejto osobe, urobi všetko, čo bude v jej silách, aby zničil človeka. Preto kniežatstvo Jezabel nemá žiadne svedomie. Tí, ktorí sú pod jej kontrolou, majú zatvrdnuté srdcia a majú žeravo poznačené vlastné svedomie. Ich voľa je ich kráľom. Vo svojom zmyšľaní sú tí najvyšší. A tak napísala listy v Achabovom mene ona si privlastnila kráľovskú autoritu pre seba. Jezábel sa ujala nezákonnej autority. Nielen to, že ukradla kráľovú autoritu, ale tiež manipulovala ľu s ľuďmi vo vedení. To je ďalšia typická črta tohto ducha. Obrovská silná manipulácia, čarodenistov nad ľuďmi. Cez sladké slova. A teraz si viete predstaviť, čo to bolo za človeka v tom zbore. Cez sladké slova, peňažčeky, darčeky, úlistné, klámstva, nejakú manipuláciu, len aby som dosiahol svoj cieľ. Cez vydieranie, zastrašovanie, vyhrážanie sa, to je jedno. Obrovská silná manipulácia. Obrovská. Duch Jezabel môže ovplyniť ľudí do takej miery, že urobia veci, ktoré ani nechcú urobiť. Oni to ani nechcú spraviť. A sa ľudia pýtajú, prečo som to vlastne spravil? Ja ani neviem. napísala listy v jeho mene, v krajom mene a zapečtila jeho pečaťou. Zohnala dvoch, rozmýšľajte nad tým, čo to je za človek. Čo to je za demonickú silu. Zohnala dvoch na nič hodníkov, aby tam sedeli a aby obvideli nábota za niečo, čo neurobil. To znamená, že dodržala zákon. Podľa zákona museli byť dvaja svetkovia alebo traja, aby dosvedčili, že sa rúhal Bohu, za to bola smrť a, a, a kráľovi. Ale on to neurobil. On sa nerúhal kráľovi, povedal kráľovi, ja ti to nedám, pretože to patrí mne a mojim deťom. Roz, rozposala listy, osočila tohto človeka, očiernila ho a aby naplnila zákon, do, dodržala tie tie, tie zákonné postupy. Ale to všetko bolo prevratené. Rozumiete tomu? Použije náboženstvo, použije pôst, to je jedno, použije všetko náboženstvo, modlitby. Sú to ľudia, ktorí prídu do zboru a sa modlia. Oni dviahajú ruky pri chválach. A napriek tomu sú poviazaní týmto duchom. Ale keďže nie je moc ducha svetého, tak tento duch sa nemôže prejaviť. Jezabel má rada náboženstvo. Jej vyhobuje náboženský systém. Bez moci, bez pomazania. Použila klamstva, prekrúcanie, dokonca zneužila náboženskú udalosť a post, aby zrealizovala svoj hanebný čin. Jezabel nemá strach z náboženstva. Zničila verejne nábotovú povesť. To je, to je charakterové ničenie služobníkov. Ľudia, ktorí sú ovplyvnení duchom Jezabel, nemajú problém verejne klamať. Obvinili nábota, že zlorečil Bohu a kráľovi. To nebola pravda. Keďže Jezabel je náboženská, stavia svoju falošnú moc proti skutočnému prorockému božemu pôsobeniu. Nenávidí skutočných prorokov a všetky prorocké služby. Duch Jezabel nenávidí pokoru. Nenávidí modlitbu príhovorcov, pretože sa stavajú proti jej pevnostiam svoj voli a pýchy. Duch Jezabel robí ešte niečo. Zoženie si ľudí, ktorí za ňu robia špinavú prácu. Počul som, čo si o tom myslíš? Tento povedal bla bla bla, bla a počul si to, videl si to. Je zábel pobúry nevinných ľudí a ich pocity sa vymknú spod kontroly. Potom sa postaví dozadu a pýta sa, a čo som zle spravila. Čo, čo je zle? Lebo nikdy na seba nezoberieš žiadnu vinu. Starší a predstavení nábotovho mesta dodržali zákerný príkaz kráľovnej Jezabel a ukomeňovali nábota a jeho deti. Duch Jezabel ničí plodnú prácu ostatných ľudí. Najsmutnejšia črta Jezabel je spôsob, ako on alebo ona ničí ovocie ostatných. Achab sa zachoval ako rozmaznané dieťa, čo urobil kvôli sebeckým výhodám. Ak on je kráľ, tak môže mať čokoľvek chce. A teraz se je jednu drobnú vinicu. Nábod sa nechcel zdáť svojho dedičstva, ale duch Jezábel chce dosiahnuť, aby sa spravodliví ľudia zdali svojich presvedčení. Aby mohla robiť svoje náboženské skutky. Nábod nechcel zjednať žiadnu cenu. Nevinný muž bol zabitý a nábotová schopnosť prinášať ovocie skončila s ním. Ľudia, ktorí sa odmietajú podriadiť Bohu a trvajú na tom, že chcú mať veci pod kontrolou, sa dávajú k dispozícii nepriateľovi. Nepriateľ stále vyhľadáva ľudskú hriešnosť a slabosť. On chce získať späť každé slabé Bože dieťa a on je na love. A to sa stalo v tom zbore v Tiatyrach. On je na love, nepriateľ hľadá slabosti našich životov. človek, ktorý je Božím dieťaťom a hovorí v jazykoch, môže byť použitý duchom Jezabel. On nás neposadne, ale manipuluje a ovláda, lebo sme slabí v Bohu. Niektorí nechcú pripustiť, že diabol si môže použiť veriaci, ktorí hovoria v jazykoch, aby vykonali jeho príkaz. Stále môžeme hovoriť v jazykoch a pritom byť telesný. Keď Apoštol Pavol napísal do zboru v Korinte, 1. Korintianom 3, povedal im, že sú telesní. Pritom zbor v Korinte mal obdarovania a používali všetkých 9 darov ducha ale konali ako blázniví ľudia, lebo sa chceli oddelovať. My nasledujeme Pavla, my nasledujeme Silasa, my nasledujeme Petra, ale my nasledujeme Ježiša. Duch Svety nikdy nepriniesie rozdelenie, nikdy neprináša nejednotu. Typ ľudí s duchom Jezabel je takmer vždy spojený s extrémnou neistotou. Zvyčajne sú to veľmi zranení ľudia, ktorí sa vrácajú späť do svojho detstva kvôli svojej neistote vyhľadávajú prvenstvo, vyhľadávajú uistenie, hľadajú moc, stále chcú uznanie, ale veľmi často nelegitimným spôsobom. Nie všetci ľudia, ktorí chcú niekoho ovládať, majú ducha Jezabel. Ak jednáme s duchom Jezabel, vždy je pritom na istá forma zvrátenosti, či sa to jedná o modlárstvo, o extrémnu manipuláciu, alebo nenávisť voči autorite, alebo zvrátená sexualita. Jezabel prenasledovala a vraždila božích služobníkov. Eliáš musel pred ňou úctieť zo strachu o svoj život. Tento duch je zastrašujúci, panovačný, vyhražajúci sa, preklinajúci, všimte sa, všimte si, prvá kráľov 19.2.3. Vtedy poslala Jezabel posla, Jezabel posiela ľudí, posiela poslov ľudí, infikuje ľudí a pošle. Pošli v skáz, pošli list, choď a vychrolíte zlorečenstva na týchto služobníkov. Vtedy poslala Jezabel k Božiemu služobníkovi odkaz. Poslala posla s odkazom, nech mi učinia bohovia a tak nech pridajú, že zajtra v tomto čase učiním to, aby bola tvoja duša ako duša z, jedného z nich. On zabil, pred nejakou chvíľou zabil 850 balových a štretinných porokov na, na hore Karmel. Keď Achab priniesol všetku, lebo Achab donášal všetky informácie Jezabel, Jezabel, duch Jezabel nemôže operovať bez ducha Achaba. To znamená, človek, ktorý je slabá autorita, nevie sa postaviť, nevie riešiť veci, nevie dodržiavať Boží poriadok. Otvára sa pre, pre chaos, anarchiu a nechá sa ovládať. A Achab bol takýto človek. Bol kráľom, síce získal ako druhý kráľ v Izraeli, mal najväčšie územie po Šalamúnovi, ale bol ovládaný týmto duchom. Doma, v celej krajine. Bol ovládaný týmto duchom Jezabel. Je čarodenictvom. Nebol schopný sa postaviť a urobiť si poriadok. Nebol schopný povedať, že toto tu nebude. Tieto princípy, ktoré tu zavádzaš, Jezabel, to tu nebude. A on vidia, čo sa strojí, vstála, odišiel pre záchranu svojho života a prišiel do Beršeby, ktorá patrí Judovi a svojmu sluhu a svojho sluhu nechal tam. Teraz mi rozumieť, on neutekal pred kráľom, ale pred týmto duchom, ktorý na ňu útočil. Bol monštrum duchovné, ktoré stálo. A ona, tento duch mal na svedomí desiatky, stovky zavraždených prorokov v izraelskom národe. Čiže prečo dostala pomenovanie tá osoba, tá skupina ľudí v tom zbore v Tiatírach meno Jezabel? Vidíte pre toto jednanie? Skutky, ten charakter, ktorý títo ľudia prinášali do toho zboru, pravdepodobne ten pastor sa bal. Veľa pastorov sa bojí s tým jednať, pretože nemajú odvoľ silu. Boja sa, že stratia ľudí, že stratia financie. Tak to radšej tolerujú. Hm. A Duch Svetý hovorí, nie. To nie je správny spôsob. Jednaj s týmto. Jednaj s týmto duchom. Ja ti dám silu, ja ti dám moc, ja ti dám pomazanie. Jednaj s týmto duchom. A druhá vec, ktorá je prečo, je, je vplyv falošného učenia ktoré priniesla nielen do Izraela Jezabel, ale aj do zboru v Tiatírach. Čiže hovoríme o správaní, jednání, o postojoch a hovoríme o falošnom učení. Jezabel zavidla v Izraeli, že k uctievaniu hospodina pridali aj uctievanie falošných bohov. Aštarty a Bála. A všimnite si tento ťah. Ponechajte si uctievanie hospodina, ale k tomu pridáme ešte niečo. Nepripomína nám to niečo? Keď dovolíme, aby nebolo len Božie slovo hlavnou prioritou, ale je niečo iné. Iné názory, iné pohľady, iné prežívania, iná tolerancia, iné vnímanie, ja mám taký názor, iné pohľady, Božie slovo a plus. To je na tom zákerné. Nechajte si hospodina, ale pridáme k tomu niečo. Bála a štart. Samu seba prehlásila a tak priviedla, tak priviedla ľudí do hriechu a v izraelskom národe a tak tento duch cez túto osobu a tú skupinu ľudí operoval aj v tom zbore v Tiatyre. Čiže čo sa stalo v Tiatyre? Aký bol problém? Bola tam osoba alebo viac osôb, ktoré mali zlý vplyv so svojím učením na určitú skupinu ľudí v zbore, ktorí sa tomu otvorili. Viedla ľud do fyzického a duchovného smilstva. Samu seba prehlásila za prorokyňu a väčšinou ľudia majú rešpekt <laughs> pred prorokom, ale ona samu seba prehlasila. Ona nebola ustanovená. Ona nebola rozpoznaná církvou, ani ustanovená samu seba. A tento duch používa Bože slovo, Bože meno a vynáša prorodstva, ale nie zo správneho zdroja. Nie zo zdroja Svetého ducha. On aj priniesie niektoré pravdivé informácie, ale nie zo zdroja Svetého ducha. A toto často metie ľudí. A týmto spôsobom tento duch, tento démon čaruje nad ľuďmi. A ich ovláda, aby plnili vôľu tohto ducha. Ona samú seba prehlasovala za prorokinu a učila ľudí, ale nebola prorokinou. Nechali ju učiť v zbore a ovocím jej služby bolo to, že zvádzala božích služobníkov do nemorálnosti hriechu, do hriešneho spôsobu života. To znamená, vplývala na ľudí vo vedení zboru a používala tie isté prostriedky, ako používala kráľovná Jezábel, až do, si predstaviť, až do spôsobu zastrašovania, vydierania, že to tu rozbijeme a neostane tu nič, to je jedlo, to je duch, to je démon. Toto nehovorí svetý to hovorí démon. Keď prichádza rozdelenie, nikdy neprichádza zo svetého ducha. Zastrašovacím spôsobom, aby, aby dosiahla svoje, aby mala vplyv. A jedná sa nie o človeka, ale o démona, ktorý je demaskovaný, ktorý vplýva cez týchto ľudí, aby ovládal. Aby ovládal pastora, aby ovládal ľudí vo vedení. A preto často sa pridsucne títo ľudia k pastorom a služobníkom veľmi hostivým spôsobom, veľmi podlizovačným spôsobom. A preto si dávajte pozor. Kedykoľvek sa začnú diať také veci, že sa začne niekto podlizovať, tak si kladím otázku, čo to robíš, čo to je. Čo to znamená? Krásne, milé, nehovorím, máme byť milí k sebe, máme mať správnu reč, ale ak niečo je uh, časté, tak mne začínajú blikať smerovky, že čo to je, počkej, prečo ty toto robíš, aký ty máš zámer, čo je za tým. Ja nepotrebujem ľudí okolo seba, aby tu neviem, čo robili, ale ak niekto sa takýmto spôsobom podlizuje, má zámer. A keď začnete týchto ľudí konfrontovať, tedy začnete vidieť skutočnú realitu, čo je v nich. Dvojtvárnosť. Dvojtvárnosť. Ježiš vedel o nej a dal jej čas, aby sa zastavila a robila pokánie. Ale ona odmietla. Čiže tá skupina ľudí odmietla. Stále, keď sklzneme do hrieku, vzdialíme sa preč od Boha, uveríme falošnému učeniu, necháme sa zviesť, vychladneme vo svojom vzťahu k Bohu. Boh nás volá k sebe cez pokánie. Vďaka Bohu. To je jediná cesta, ako máme prísť náprave uvedomiť si svoj hriech, vyznať ho Bohu a odvratiť sa od Neho. Stále je riešenie. Stále Duch Svetý zápasí za nás. Vďaka Bohu, že môžeme robiť pokáne, že nie je koniec, keď zhrešíme. Vďaka Bohu za to. Ak nerobíme pokáne, vystavujeme sa Božiemu jednaniu, súdu s nami, tak ako to bolo v tomto prípade. Zbor, tento církevný zbor bol otvorený pre dary Ducha Svetého. Tak akceptovali túto prorokyňu, ktorá začala prinášať prorocké slovo, ale to viedlo ľudí k nevernosti. Bohu a telesnému životnému štýlu, nemorálnosti. Ďalšia vec. Ovocie, ktoré prinášala táto prorokyňa, viedlo ľudí do neposveteného života. Prišli kompromisy voči hriechu. To nevadí. Ohovaranie nie je hriech. To nie je hriech, keď toto robíš. Toto nie je hriech. Benevolentný spôsob života. A to bolo prikryté prorodstvami. Hej. Dávajte veľký pozor. Ovocie, ktoré prinášala táto falošná prorokyňa, táto skupina ľudí, viedlo ľudí do neposveteného života. Nič nie je hriech. Môže všetko. A na základe toho si vytvoríš doktrínu. Bibliu si môžeš vykladať, ako chceš. Keď je človek prevrátený, tak si vysvetlí všetko. Ježiš vyčíta tomuto zboru, že majú vo svojom strede niekoho, kto tvrdí o sebe, že je prorokyňou a ľudia prijímajú jej prorodstva ako učenie. Nie všetci, ale určitá skupina. Už viac neakceptovali Bože slovo ako hlavnú doktrínu a smernicu. Viac dávali hodnovernosť proroctvám, ktoré dostávali ako Biblii. A preto, keď konfrontujeme tohto ducha, veľmi často ja to vidím tak, ja to cítim tak, ja si to nemyslím, ja to vykladám inak. Nie, však zober Bože slovo. Bože slovo hovorí toto. Ako môžeš inak vykladať? Pri, ale prijímali proroctvá, ktoré budovali v nich ich ego, ich už túžby. Ľudia pod týmto vplyvom ducha Jezabel sú veľmi arogantní a pyšní ľudia. Tam nie je žiadna pokora. Sú tak namyslení, sú tak presvedčení, že oni sú tu jediní, ktorí majú tu zjavenie. A pritom nevedia, že sa dostali na cestu. Na, na cest. Mimo. Oni nevedia o tom. Oni sú tak oklamaní, že sú presvedčení, že sú v poriadku. Sú veľmi arogantní, veľmi pyšní. A preto pri konfrontácii s týmito ľuďmi neviete žiadnu pokoru žiadnu pokoru. Je niečo zlé s darmi Ducha Svetého? Vôbec nie. Dary sú potrebné, aby budovali, pozbudzovali a napomínali. Pavol napomínal Timoteja slovami. Dávaj pozor na seba a na učenie, buď v tom vytrvalý. Lebo ak toto budeš robiť, zachrániš aj seba, aj tých, čo ťa počúvajú. Doktrinálne pravdy nesmú byť založené na duchovných daroch, ale len na Božom slove. Biblia nám veľmi jasne hovorí, že Boh odmieta všetko, čo nesúhlasí s Božím slovom. V posledných rokoch veľa ľudí radšej bude počúvať prorocké slova ako Božie slovo. Nič proti prorodstvám. Ale Božie slovo je viac. Každé prorodstvo musí byť rozsudené Božím slovom. A ich hriešna prírodzenosť je často podporovaná skrze tieto prorodstvo týchto ľudí. Učenie o hlbinách satanových nie je zmienené v Biblii. To vyzerá tak, že žena Jezábel viedla iných v círky, v tiatiere k objavovanie hlbin satanových. Podporovala nebiblické učenie a praktizovanie. Svetosť a život v duchu svetom už nie sú viac cieľmi veriacich, ale radšej nové zjavenie. Hej. Ty tomu nerozumieš. Ja mám zjavenie, ty tomu nerozumieš. Nerozumieme tomu. Nerozumieš tomu. Ja ty nechápeš týmto veciam. Biblia nás učí neustále bázne pred Bohom, učenie Ježišovej doktríny a poslušnosť Božiemu slovu. Keď, príjmeme, keď príjmame doktrínu, toto ovplyvňuje celý náš život, pretože na, na tom budujeme celý náš život, na tom stojíme. Ale to, čo sa dialo v tomto zbore, bolo, že namiesto prijatia skutočného obocia vypôsobeného z práce Svetého Ducha, prostredníctvom jeho darov bolo v ľuďoch, bola v ľuďoch budovaná stará hriešná prirodzenosť. Ježiš chce, aby sme našu hriešnú prirodzenosť pribili na kríž, aby zomrela a nová prírodzenosť žila v nás. Ale tu sa dial opak. A ľudia žili v hriechu. A všetko to bolo maskované prorodstvom. Juda, Juda 4 hovorí, lebo votrli sa niektorí ľudia, o ktorých platí už dávno napísaný výrok. Bezbožní, ktorí zneužívajú milosť nášho Boha na výstrednosti a zapierajú jediného pánovníka a nášho pána Ježíša Krista. Júda jasne odsudzuje tých, ktorí učili, že spasenie milosťou dovoluje veriacim oddať sa hriechu a napriek tomu ich Boh bez pokáňa zachrániť. čas zboru nasledovala tieto falošné doktríny. A máme to aj dnes. Ľudia, ktorí prídu a hovoria, že majú špeciálne duchovné skúsenosti, špeciálne prorodstvo, špeciálne zjavenia. Zjavili sa im anjeli, povedali im, hovorili. A veľa kresťanov si myslí, že keď sa niekomu zjavil anjel, tak musí byť veľmi špecifická osoba. Anjeli sa zjavujú, to je v poriadku. A to ešte nie je znak pravého nasledovania Krista. A tak, čo my nevieme, radi by sme vedeli. Doktríny musia byť položené len na Božom slove. A ak to tak nie je, tak sa necháme zviesť. Nemôže niekto prísť so zjavením mimo Božieho slova. <gry> Ale Ježiš hovorí, že nevšetci prijali túto falošnú doktrínu. Tí, ktorí to neprijali, majú sa držať toho, čo majú. Buď verný v tom, čo máš, buď verný Ježišovi a učeniu. Biblie. Keď si pozriete na záver, poviem, keď si prechádzate celú církevnú históriu, môžeme vidieť, že veľa učení do sa do círky dostalo tak, cez tzv. zjavenia. Zjavil sa aniel a on povedal, že máme uctievať toto. Zjavili sa tí, máme uctievať toto. Ježíš nás volá, všetkých nás volá k tomu, aby sme žili čistý, svetý život. Aby náš život bol zakornený v Božom slove. A ak to tak nie je, tak príde hriech. A všimnite si, na záver. Najprv príde hriech, ktorý nevyznáme a skrze neho si zatvrdíme srdce a potom hľadáme osprdlenie v učení. Preto v posledných dňoch si budú zhromažďovať učiteľov podľa toho, čo chcú počuť, lebo majú sfrblavé uši. A preto je tak veľmi dôležité, aby sme neustále sa posvedcovali, neustále chodili v pokore, v bázni, neustále študovali Božie slovo a naozaj žili čistý, svetý život. Ako náhle začneme robiť kompromisy s riechom, náš vzťah so Svetým duchom sa nabúra a vám poviem úprimne na záver, vysvetlíme si, čo chceme. Obhajíme si, čo chceme. Prečo? Pretože my zmysly týchto ľudí budú zatemnené skrze hriech, skrze prevrátenosť a nebudú schopní mať schopnosť rozsudzovania ale začína to našou stratou posvetenia, našou stratou vzťahu so Svetým Duchom. A preto moja výzva pre nás všetkých je, aby sme prišli teraz z modlitbách a volali Bohu, Pane, ja sa chcem posvedcovať. Pane, ja chcem si udržať čistý vzťah so Svetým Duchom. A ak Duch Svety hovorí, že som sklzol, ak Duch Svety hovorí, že som urobil kompromisy a že som prijal aj falošné učenie, Duch Svety ma vede k pokáňu. To znamená, význam a zanechám to. Odvrátim sa preč od týchto vecí a viac to nebudem robiť ale modlím sa, aby náš vzťah bol obnovený. Modlím sa za tých ľudí, ktorí sklzli, ktorí sa nechali oklamať a zviesť. A chcem povedať, že stále je čas. Stále je čas prísť Bohu a robiť pokáne. Stále je čas prísť povedať Bohu, Pani Ježišu, ja som zhrešil. Ja som sa nechal oklamať. Ja som sa nechal zviesť aj týmto falošným učením. Prosím ťa, odpusti mi, Pani Ježiš. Očisti ma svojou svetou krvou. Zachraň ma, Ježiš. A Ježiš to správy. Ježiš obnoví v nás moc svojho svetého ducha. A Ježiš urobi z nás to, čo chce. Môžeme sa postaviť na záver a budeme sa modliť. A chcem každého z nás vyzvať teraz, aby sme spolu prišli k Bohu. A možno nemáme...